Zdravíčko, vážení, vás vítám nové videa, kde som bol dneska na zbernom dni, na zberaku, a máme tu akože docela zaujímavé veci, takže napríklad takúto neónku, takýto istič, ktorý neviem, jak funguje, nejakú kamerku teda, ďalšiu neónku, spínač takýto, nejaké repráky, kompresor, potom sú nejaké ističe. To sú nejaké repráčky fajnové. To je postupne všetko. Tu je nejaké rádio, ešte tu mám. Tu je nejaký reprák. Môžeme si to je postupne všetko poskúšať. Asi začneme u tých klasických vecí. SSD na stolíku. Ja vyťahujem prvú vec. Což je takáto obrovská žiarovka. A že môžeme sa ísť vrnúť na ňu. Neviem čo to je. 17 W, takže... Dobre, trochu ich tu mám. Ešte tu mám potom jednu žárovku, čo je táto. Hej. Ďalej je takáto neónka, ktorá je bez trubice. Čo je akože úplne godný. Ešte aj butopena, no. Smrí to Joreninou. Model 2001, takže to má volať za sebou. Tu mám veľmi zaujímavú vec. Takýto spínač. Ťahať, zapni, stičkem vypni. Takýto cool vypínač, takže ten určite využijeme. To je prvá dobrá vec. Dávam do krabice. Ďalej, tu máme takýto spínač. Nejméně jednoduchom potomkovníkem T chránič musí vypnout. Nejméně jednou měsíčně. Otočiť knoflíkem T, chránič musí vypnout. Takže to je nejaký chránič. Ochranný istič, no, prúdový chránič. 20 A, takže na okrasu medzi ističe dobré. Ale tu máme túto neónku. Túto neónku, ktorú môžeme ísť rovno aj otestovať. Lebo tu mám... kabel máme napojené a môžeme to ísť testnúť. No, môžeme ísť skúsiť. Dobre, takže blika budletky. Dobre, tak to už vôbec nejde. Klasika, proste, no. Sa mi nedarí natáčať. OK, let's go! Tak, ďalšie, čo tu ťahám, je ovládač. Hej, proste ovládač. Som zobral. Wow. Taktiež preč. Ďalej, môžeme vytáhnuť aj z tejto skrinke nejaký setbox 12V 1 A. Neviem čo to je zač. No. To ide hore. To nepotrebujeme, takže toto máme čo ide hore. Kamerku si necháme asi na posledné. Takže tí, čo budú sledovať, si to môžu nájsť. Ďalej tu máme klávesnicu. Podsvietená asi není. Pochybujem. Ale je cool, takže dobre. Tak taktiež hore dáme, no to je jak vyskúšec. Teda môžeme to skúšiť tak, že zapichnem do dverka, ale to nejde, ale ešte uvidíme, dáme ju tiež hore. Tam ju skúsim. Takže môžeme ďalšiu vec. Dáme túto neónku. Tu je napísané OK. Tak uvidíme, či je OK. Dobre, jeden šroubek, druhý šroubec. Tak plexi dole. No, šroubiky nejaké. Tu je nejaká LED dioda, tu je trubica. Čo to je? Čo to je zač? Made in China, 8 W.
No. Teraz jak sa to rozeberá. Na to nechcem rozbiť. No. Batéria. Jo, to sú dva, to sú vole. Počkaj, tu je to. Toto test. Čo sa stane, keď to odpojím tú baterku? Tam proste odpojím takto. 2009, ty kokos. Tak to ani prípadne bude. Tu je napísané. To je napájanie, takže ja to idem asi skúsiť tam narvať. A uvidíme, či sa to rozsvieti. Dáme tam aj trubicu potom. Bude toto baterkou, že to je celé prepojené. Asi ten test treba. Bude treba skratnúť alebo niečo také. Ale tá baterka by nemusela byť pripojená. No, jak to funguje. Ja si obrám na to multimetra. Odmerám. Čítame napätie na tých kolíkoch. Není. Musím to pripojiť. Je to stavé, ako to bolo. Svieti zelené. To vlastne tak. No, ono sa to ako zapne. Svieti LED dioda. Nejaký štítek. Ukáž to sem. Počkaj, idem si prečítať. Núdové. Hej. 8 W. 1 hodinu. Žiarivka, patica, napájanie. Hej, 220 viem. No. Ja to budu nechám nabíjať. Takže klasika. Jak to všetci poznáme. Sony, ten DVDčko. Ďalej máme takýto reprák. Tak. Takýto repráčik. Parádny, hej. Ale s jackom, takže jack ide kam? Jack ide do jacku. Ďalšia vec, najviac zaujímavá, čo som zobral. Je toto rádio, ktoré má všetko funkčné, hej. A zapíname rádiko. Sprawa błędnego uruchomienia syren alarmowych powietrza. No a už tu máme pár vecičiek a už budeme končiť. Máme nejakou 12 minút točíme. Takže repráky 9V. No tak to môžeme rovno aj testnúť. Lebo tu mám 9V trafo. Aha, ty vole, ja som to všetko pozanačal preč. Tak repráčky sú také. Ale oni určite budú fungovať. Kompresor tu máme. Šalamúnsky s takým tónom. Retrodásuvkou. 12V air kompresor. Tak toto pochybujem, či pôjde. Je ľahký jak péro. Ja to nechám. Ďalšia vec. Vypínač. Ďalšia retro vecička. Ďalej, hromada ističov. Skúšať ich. Neviem, či budem. Jako poskúšať ich môžem, ale... Takže toto je v čudu, pretože keď pozasínam, to nechá nabiť, tak spraví toto. Nej.
Takže to budem musieť nejako prerobiť. Poslednú vec, ktorú tu máme, je už riadna. Už to len všetko vytriediť. Ráno máme túto kamerko. No ale koľko je volty? No ako... Dobre, skúsime to na 9 V. Takže zatiaľ tak, no. Zatiaľ som aj ty. Opatrujte si tie Vánoce a zatiaľ čau.